Ahojte. Dnes budeme tvoriť koláž. Koláž je plošné umelecké médium založené na princípe náhodného, chaotického alebo premysleného lepenia papierových fragmentov. Papierové fragmenty získame z novín alebo časopisov, ktoré určite máte doma. S papierom sa dá pracovať rôznym spôsobom. Fragmenty si môžeme nachystať nožničkami, že si ich vystrihneme, ale papier sa dá aj krásne trhať. A tým získame naše časti, ktoré budeme lepiť na obrazovú plochu. Koláž ako taká je veľmi podobná malbe, kde pri malbe je náš vyjadrovací prostriedok škvrna a tým vzniká obraz. No namiesto škvrnu teda budeme používať papierové časti a lepiť ich na papier. S kolážou začali veľmi slávni kubistickí maliari, ako je Pablo Picasso a George Braque, kedy začali do svojich obrazov vlepovať takéto časti z novín, z časopisov a rôzne aj iné predmety. Čiže na našu prácu budeme potrebovať podkladový papier, časopisy, noviny, lepidlo, ceruzku. Ak chceme použiť kombinovanú techniku a pridať do toho aj farby, tak si nachystajte aj farby, nádobu s vodou a štetce. Téma na našu koláž je zviera podľa ľubovoľného výberu. Ja som si vybral a nakreslil takúto sliepočku z vajíčku. No a teraz začnem lepiť rôzne časti. Tu som našiel pomaranč oranžovej farby, ktoré sa mi výborne hodí na zobáčik, takže môžem si ho vytrhnúť alebo vystrihnúť. Som objavil takú červenú plochu, z ktorej vytvorím hrebienok. No a takto budem postupovať, až vyplním celú siluetu, ktorú som si nakreslil papierovými kúskami. Kombinovať aj s farbami. Čiže urobím takú kombinovanú techniku. Treba chvíľu počkať, kým lepidlo uschne, aby sa dalo na to malovať. Čiernou líniou si zvýrazním moju sliepočku. Nalepené kúsky papiera kľudne môžeme aj farebne malovať. Všimnite si, že na pozadie som použil písmenka z novín, čiže vyzerá to také čierno-biele. Zakomponoval som tam aj modré časti. Teraz to ešte riedkou modrou zvýrazním, aby to vyzeralo ako obloha. Vaše koláže nám samozrejme odfoťte a pošlite. Tešíme sa na ne. Ahojte!